Najväčšie továrne, v ktorých sa vyrábajú smartfóny, sú v Ázii. Nevšetky sú pritom rovnaké. Svoje dojmy o tom, ako to v nich vyzerá a čo sa v nich deje, nám v podcaste Share porozpráva redaktor Živéska Jan Trangel. Rozprávam sa s ním ja, Maroš Žovčin. Ja, ahoj, som rád, že si tu. Ahoj. Čo máš ty s továrňami v Ázii? Dalo by sa povedať, že prakticky nič, ale som strašný nadšenec smartfónov, venujem sa tomu už roky a preto je pre mňa veľmi zaujímavé vidieť, ako sa tieto malé škatuliky s okienkami vyrábajú. Vidieť? Čiže ty si išiel do tých továrni, áno? Áno, áno. Teraz som bol dokonca už druhý raz v druhej továrni a bol som sa pozrieť na to vlastne, že ako to celé funguje a ako sa ten proces vlastne aj zmenil. Lebo prvý raz tá prvá návšteva bola v roku 2015. Bolo to nedaleko čínskeho Shenzhenu, kde mal svoju takú flagshipovú továreň Huawei. Možno ešte stále má, neviem. Flagshipovú to znamená, že to je tá hlavná, kde sa, kde, sa čo, kde sa už tie finálne telefóny skladali? Áno, je to tá hlavná, kde sa už skladajú telefóny a zároveň je to taká povedzme, že najvyspelejšia, najmodernejšia, kde sa robia tie najlepšie vybavené smartfóny, tie úplne top modely, ktoré vyžadujú aj najvyššiu kvalitu toho procesu výrobného. A tento raz som zase bol v Južnej Koreji, v meste Gumi, kde má takúto tiež tú flagshipovú továrenie Samsung. No a ja sa chcem úplne že opýtať, jak to tam vyzerá, jak to celé prebieha, ale vysvetli ešte, že akože, čo si tam robil, že to si kúpiš teraz listok a ideš do továrne a <sík> vstupenku, alebo jak to, jak to vlastne No toto je na to zaujímavé, že do takejto továrne si vstupenku len tak nekúpíš a musia ťa tam pozvať, musíš podpísať nejaké papiere o mlčanlivosti o tom, že tam napríklad nebudeš vyhotovovať žiadne videozáznamy a podobne. Čiže aj do Huawei ťa pozvali oni vlastne. Áno, vtedy som tam bol na pozvanie Huawei, teraz som tam bol na pozvanie Samsungu, aby som sa pozrel na to, že ako ten proces vyzerá. A vlastne ten základ je úplne rovnaký, že na začiatku príde niekto, kto porozpráva o tom, ako to funguje a potom človek prechádza v rámci tých jednotlivých stanovíšť alebo výrobných liniek alebo celým tým výrobným procesom. Zaujímavé na tom hlavne teraz bolo to, že nás prevádzali ľudia, ktorí priamo v tej fabrike robia. Boli to ľudia, ktorí neboli v úvodzovkách sprievodcovia, ale boli to priamo ľudia z výroby, čiže sa ich dalo aj pýtať. Uh -huh. Dali sa ich pýtať o veci, ktoré povedzme, že neboli vopred naučené alebo neboli v rámci nejakej šablóny a naozaj odpovedali veľmi zaujímavé veci. A v tej čínskej továrni to tak nebolo? V tej čínskej továrni to bolo také trošku viacej strojené, ale treba tu na úplne jednoznačne povedať, že tie okolnosti návštevy boli úplne iné. Totižto v tom 2015, keď som bol v Huawei fabrike, tak tam vlastne dôvodom, pre ktorý sme sa tam išli pozrieť, bolo, že Huawei sa chcel dištancovať, alebo chcel úplne zvrátiť nejaké negatívnu publicitu voči čínskym výrobcom smartfónov a celkovo voči pomerom, ktoré panujú vo čínskych fabrikách. Totiž to vtedy rezonovala svetom taká veľmi, veľmi emotívna reportáž BBC o tom, aké podmienky panujú v továrne na mobily Foxconn v Číne. A tam naozaj tie podmienky podľa tej reportáže boli neludské, ľudia robili extrémne dlhé zmeny, viedlo ich to normálne k psychickým problémom, dokonca sa hovorilo aj o nejakej detskej práci, bolo tam extrémne veľký podiel manuálnej práce v rámci toho skladania mobilov. No a vtedy vlastne vznikol taký dojem v spoločnosti, že všetky čínske fabriky sú takéto. A Huawei chcel ukázať, že nie, že oni majú vlastne plne automatizovanú, veľmi modernú fabriku a v tomto duchu sa to vlastne celé aj nieslo. Takže Huawei sa rozhodol, že my chceme sa ukázať v lepšom svetle, tak vás pozval, že poďte sa pozrieť ako Áno. novinári do našej tak. továrne. Prišli ste tam a ako to prebiehalo? Niekto vás tam privítal a potom vám ukazoval tie jednotlivé linky alebo čo? Bol tam taký sprievodca a bol to veľmi zaujímavé, lebo hneď na začiatku, ako sme sa stretli, tak celú tú diskusiu otvoril tým, že no children work here only 8 hours, everybody is happy a strašne sa pri tom usmieval a bolo to naozaj, toto bola taká malá potenkinovská dedina, že jak, sa, jak nám to naozaj chcel ukázať, že tam všetci robia iba 8 hodín, že tam nerobia žiadne deti a že tam tie podmienky pracovné naozaj sú také povedzme, že v rámci európskych štandardov. Každopádne treba tiež povedať to, že v týchto fabrikách vám vždycky iba ukážu iba to, čo chcú, aby ste videli. Že nie je tam voľný pohyb, že nie, nie je to tak, že by som zrazu dostal možnosť sa tam pobehovať po dve hodiny a každému pozerať ponad plece. Ale na druhú stranu oni nám chcú aj ukázať, že čo tam naozaj, ako to predbieha a tá miera detailu je pomerne vysoká. A aký bol rozdiel medzi touto návštevou a tou v Samsungu? Hovoril si, že v Číne to bolo podmienené tou kauzou, ktorá bola spôsobená reportážou BBC. Teraz išlo o čo v prípade Samsungu v Koreji? Samsung chcel ukázať hlavne dve veci. Prvou bolo to, že ako pokročil v miere automatizácie, lebo naozaj tá, tá miera ľudskej práce tam už bola úplne minimálna, automatizácia tam bola na veľmi vysokej úrovni. A druhá vec, ktorú chcel ukázať, a toto bolo podľa mňa veľmi zaujímavé, bolo, že akým spôsobom sa tie smartfóny reálne testujú, či už predtým, ako idú do škatule ak zákazníkovi, alebo aj dlhodobo na nejaké vonkajšie vplyvy, na nejakú odolnosť a podobne. Čiže on chcel zdôrazniť, ako dôsledne testuje zariadenia, že to bolo to posolstvo, ktoré ste si mali odniesť? Aspoň tak som, to, tak som to načítal, lebo tomu bola venovaná pomerne veľká časť celej tej prehliadky a osobne si inak myslím, že aj najzaujímavejšia časť celej tej prehliadky. No tak poďme si to teraz porovnať, že čo ste reálne uvideli, ako sa robia smartfóny v... Číne, v továrni Huawei a v továrni Samsungu v Koreji. Je tam pomerne veľký rozdiel, tých, tých 8 rokov medzi tými návštevami je dosť, čiže úplne priamo to porovnávať podľa mňa nemôžeme, ale Treba povedať, že naozaj tá miera automatizácie je obrovská. Tam... Ja bola už vtedy? Alebo... Bola už vtedy a ja by som to povedal tak, že ten výrobný proces prebieha po určitých fázach. Vždycky sa napríklad vloží sa batéria, alebo nalepí sa displej, alebo dajú sa antény. A vždycky... To znamená, že ide nejaký pás a tam všetci dávajú na tú anténu na ten diel, ktorý sa práve skladá, alebo ako to myslíš? Tak to presne je to tak, že vždy prechádza nejaká fáza a vtedy v tej Huawei továrni to ešte bolo tak. że na konci každej tej fázy bol nejaký človek, ktorý kontroloval výsledok, či tam naozaj nedochádza k nejakej chybe. To tu... Je ty, čo si v LinkedIn nepíšu, že quality control, nie? To neviem, neviem, čo si, čo si píšu títo Číňania alebo potom alebo v, in v iných krajinách, ale je to naozaj, to bola manuálna, ešte tá posledná fáza manuálnej práce, kedy ten človek už nerobil fyzicky tú prácu, ale už iba kontroloval, či ten stroj to robí dobre. A tu už ten človek nebol, už tam bol doslova, to dá predstaviť ako, ako nejaký automat na minerálky, povedzme, že keby bola nejaká chyba, tak ten stroj to nájde a vyhodí von ten, ten chybný telefón a potom tam až príde človek a skontroluje, že čo sa tam dialo. Vyhodí Polužená. von, ako, akože ho zhodí z toho pásu? No dá ho vyslovene, ho vyr vyradí spreč spomedzi ostatných, vypadne Aha. von doslova ako z tej vending machine klasickej Aha. a tam si ho príde človek a potom to začne skúmať, že kde je ten problém. Čiže už tam nebol človek na konci každého toho stanovišťa, ale iba v prípade, že naozaj nastal nejaký problém, tak ten stroj to nahlásil a človek tam prišiel. Ale tie súčiastky, napríklad tie antény a toto tam dávajú ľudia? Alebo... Nie, to už všetko robia stroje. Uh -huh. Tam už vyslovene, že mechanické práce, ktoré by človek opakovane robil nejakú tú istú a. činnosť, takmer vôbec nemajú miesto. Aj tie pozície, podľa toho, čo hovorili, tak uh, si zober, že to je obrovská fabrika a tam pracuje iba cez 800 ľudí. To nie je veľa. V, a, tej Samsungovej teraz, áno, a pritom robia na tri zmeny a tí ľudia, to sú skoro všetko inžinieri, vysoké vysoko odborné pozície. Je 800 že... ľudí na tri zmeny, čiže v jednej mm -hmm. zmene 200 niečo ľudí. No ne? a ešte tam, keď si zarátaš nejaké výpadky, čo môžu mať, čo môžu, že tam musí byť určite nejaká redundancia. No a 200 ľudí za deň koľko, alebo, alebo nejak sa to počíta, to množstvo smartfónov, ktoré vyprodukujú. Takto, povedali nám viacero čísel a nie som si úplne istý, či som sa v nich dobre zorientoval. Ale čo som si odpočítal sám, je, že na konci tej výrobnej linky som každých 9 sekúnd videl vypadnúť nový mobil. Hm. Čiže keď sa to takto spočíta, že tých liniek tam bolo, tuším, 16 a pritom ešte podobných ďalších, ďalších neviem, koľko liniek mali vo vedľajšej hale, čiže takýmto spôsobom sa to dá spočítať a vraj teda to sú schopní produkovať 1,2 milióna mobilov denne. 1,2 milióna mobilov v tej jednej továrni, kde si bol. A to sa stále bavíme iba o jednej továrni. Wow. A... Čiže 200, no, 3 smeny, takže 800 ľudí vyprodukuje... Vyše milióna. Ja by som to dokonca <laughs> povedal, že to ani nie, že ľudia vyprodukujú, to už reálne vyprodukujú tie stroje ano, a ľudia do, sú dohliadu. schopní od, dohliadať na tej stroje v takejto intenzite. A celé, celé je to počiarknuté ešte tým, že tam už dokonca aj také tie, povedzme, že podporné činnosti, ktoré sú napríklad, že doviezť materiál a podobne, mnohokrát nevykonávajú ľudia. Že tam už sú také automatizované, úplne autonómne malinkaté autička, ktoré pobehujú po fabrike, a... Tak robotické také? Áno, malé robotické autíčka, ktoré rozvážajú ten materiál. Že donesie kamion nejaký tovar a teraz už oni tam nabehnú a povyberajú to a tak a nosia to k tým linkám. To neviem, či tie autička musia naložiť ľudia. Podľa mňa áno, že tam, ten, ten krok z toho kamiona povedzme, do, uh -huh. do toho autička ešte asi musí spraviť človek, ale potom už priamo k tej linke to vozia tie malé autička a oni samozrejme chodia presne v tom čase, kedy to je treba. Uh -huh. Nemeškajú, nepotrebujú pra pauzu na cigaretu, nepotrebujú chodiť na záchod a podobne, čiže v tomto smere si myslím, že to je pomerne efektívne. Hm. A keď sme tam chodili, tak sme si museli fakt dávať pozor, aby sme sa s nimi nezrazili. No, za aj fakt. Hej, a to a... potom ako? museli ste sa im vyhýňať, alebo oni vedeli, že tam ste uh, a zastavili, alebo čo? Takto, oni, ja, som, ja by ja si myslím, že oni by asi moc nechceli zastaviť, alebo zastavili by až keby naozaj malo dosť k tej zrážke, že naozaj to bude, ale oni chodili strašne pomaly. To nie je o tom, že on, to autičko by zrazilo mňa, to skôr išlo o to, že keby som sa ja zle pohol, alebo povedzme, že nejaký prúči pohyb spravil, že mohol som ho nabúrať. Preto hrali takú smiešnú muziku, takú, niečo to bola lambáda alebo čo. A naozaj... Ako tej áno, v momente, keď sa priblížili k tebe, tak začali hrať takú muziku, a aby ťa ako upozornili na to, tam sú. To z ako továrň vili vonku alebo čo, že hey, proste ty umpalumpovia tam bolo to Bolo to trošičku vtipné, ako naozaj, naozaj že tie autíčka boli dosť taká atrakcia a pritom podľa mňa to nebude žiadna novinka pre nich, že tam to vyzeralo, že tam to funguje už roky, rokúce. A bolo také niečo aj v Číne? Nie, takéto autíčka som tam nevidel, ale tam zase bolo špecifikom aj to, že bolo vidieť, čo sa deje. Že oni to mali urobené tak, že vlastne všetky tie stanovište boli ako keby presklené. Teraz neviem, či to bolo urobené na efekt, alebo preto, aby to mohli lepšie kontrolovať tí ľudia, ktorí boli na konci tých stanovisk ale tam bolo dobre vidieť, čo je vnútri. V tejto továrni Samsungu bola možno polovica toho výrobného procesu doslova v škatuliach, že ja som videl, ako niečo vošlo dnu v nejakej uh -huh. fáze a potom som videl, ako vyšiel von. Ale nevidel som, že čo sa tam udialo vo vnútri. Vo všeobecnosti boli tam nejaké robotické ramená, ktoré napríklad z veľkých kotúčov zobrali, ja neviem, držiatko na SIM kartu a prilepili ho na tú dosku, alebo zobrali procesor a tam ho nejako vložili, alebo zobrali display a ten tam nejako vložili. Čiže ide o to, že oni tam kompletizovali. To nie je o tom, že v tej fabrike by sa všetko vyrábalo, ale tam sa to kompletizuje. Napríklad displeje sa vyrábajú externe, batérie sa vyrábajú externe, iba sa dovezú a tam sa to potom celé doháže dohromady. No a tam sa to poskladá a potom na konci sa s tým stane čo? Na konci sa stanú dve, dve veci. Prvá je, že keď už je ten telefón vyslovene že poskladaný, alebo tak poskladaný, že už to naozaj vyzerá ako telefón, tak ho robotické ručky zapnú, Spustia na ňom akýsi testovací režim a postupne prejdú jednotlivé funkcie toho telefónu a vyskúšajú či funguje. Počkaj, robotické ručky, čiže oni do doty... akože ten dotykový displej tiež ovláda nejaký, ano, že? Doslova, doslova je to keby Vlastný, robotický prostý? prst takým s takým, takým gumovým čímsi na konci, ktorý doslova ťukne do toho displeja, pokiaľ treba doňho ťuknúť. že ešte aj to ťukanie do telefónu majú zautomatizované, ano. aby to nerobil človek. Hej, no hlavne je to presnejšie, že človek by mohol robiť chyby, ale tento stroj chyby nerobí a Zaujímavé na tom je to, že oni skúšajú všetko. Každý jeden foťák na tom telefóne vyskúšajú v rôznych cenách, či dokáže dobre zaostrovať, či dokáže... A robí tiež ten robotický prst? To už tak, tak, taký autotest, že on sa vždycky iba uh -huh. ten robot alebo také robotické rameno ho nastaví do nejakej konkrétnej pozície, v ktorej ho v danom momente potrebujú mať. Uh -huh. A ten automatický test už vie, že čo má všetko spustiť a ako, akým spôsobom sa to. Čiže má on to aj zamerá ten fotoaparát asi na nejaký objekt, nie? na ktorý má ano. zaostriť možno testovací no. obrazec alebo čo? Presne tak, ono, pre človeka tam nie je moc čo vidieť. Že myslím si, že by sme sa na to mohli my dvaja pozerať celý deň a nerozlišili by sme, alebo nedokázali by sme povedať, čo tam presne robí, lenže tie, to sú také tie testovacie scény pre roboty, alebo automatizované, automatizované testovacie scény a ten software na pozadí vie, čo sa deje. Skúša sa všetko, batéria, skúša sa display, či naozaj zobrazuje všetky farby. Nakoniec sú aj také povedzme, že komórky, do ktorých sa ten telefón vždy vojde a tam sa skúša pripojiť k rôznym sieťam a tak sa skúša, že či v tom konkrétnom kuse, ktorý vylieza z tej linky funguje... Uh, napríklad, ja neviem, 3G sieť, 4G sieť, 5G sieť, na tejto frekvencii, na inej frekvencii. A každá sieť, každá frekvencia má svoju vlastnú škatuliku a tým to postupne prejde. Vyskúša sa to. Ako myslíš všet... škatulku, že on sa zavrie do nejakej, ano. akože nejakej skrinky, kde nie sú iné signály, ano, že to je odblokované, presne. aby, aby tam bol vlastne ten len ten jeden? Presne tak. Normálne no. aj do, takej, do takej skrinky sa na chvíľočku zavrie, zistí, že funguje, vyjde von a ide ďalej. A takto prechádza každý jeden telefón, ktorý lezie, chodí cestú kontrolu. No a hovoril si, že v Samsungu kladli väčší dôraz na to testovanie telefónov ako napríklad v tej čínskej továrni. Takže ako vieš to nejak porovnať? Takto by som to úplne nepovedal. Ja si myslím skôr, že ten komplexný proces testovania tých telefónov v Číne nám iba neukázali. Že oni ho tam celkom určite majú. Ja som o tom absolútne presvedčený, že každý jeden výrobca, či malý alebo veľký, si testuje tie telefóny za rôznych podmienok. To by sme asi videli na výstupoch, keby niekto mal nejak výrazne hošiu kvalitu ako ten druhý. Presne tak. Pokiaľ ide o to testovanie, tak tam treba povedať, že tam nejde iba o to konkrétne testovanie toho konkrétneho kusu, ktorý vylieza von z tej fabriky a nakoniec pôjde do nejakej škatule a potom ho odvezú preč. Hej. Ale tam ide aj o také dlhodobé testovanie. No počkaj, a... to čo sme si popísali teraz, to s tým foťakom a s tými komórkami a signálmi, a s tým umelým prstom, čo dotýka sa displeja, mm. tak to je teda to krátkodobé. Hej? Áno, to je, to je pre každý jeden kus, aby sa ukázalo, či naozaj funguje, keď leze z tej výrobnej linky. A keby sa ukázalo, že tam je napríklad problém so zaostrovaním foťaku, tak zase zavolajú ľudskú obsluhu, aby zistila, mm. že prečo tento kus, či náhodou nemá celá séria ten problém, mm. alebo či nie je problém v nejakej sérii tých fotoaparatov, ktoré prichádzajú a podobne. Čiže toto je takéto prvotné testovanie. Alebo ešte, aby som to dokončil, ten telefón, keď uh, už je celý dotestovaný, tak už je tá posledná fáza, kedy by mali ísť do krabice. Predtým ešte ale treba na nalepiť fólie. A toto bolo veľmi zaujímavé, lebo nám hovorili tí ľudia, ktorí nás tam sprevádzali, že ten proces lepenia tých ochranných fólií, ktoré každý z nás pozná a dáva ich dole ako prvú vec, keď si kúpi nový no telefón, tak že to ešte nevedia poriadne automatizovať. Naozaj boli tam, na vedľajšej linke som videl dve dámy, ktoré Naozaj zobrali každý ten kus telefónu, ktorý prišiel, dali naňho fóliu, takými špeciálnymi rezatkami ich obrezali na všetky, na všetky strany, aby tá fólia tam bola nasadená a poslali ho preč. A toto robili, toto robili proste pre každý telefon, ktorý prichádzal z tej linky. Boli tam dve, každých 9 sekúnd jeden telefon, takže mala povedzme 18 sekúnd na to, aby urobila jednu tú fóliu na telefón. Na vedľajšej linke toto už robil stroj, túto istú činnosť, ale hovorili, že nie, a že tí ľudia stále to robia lepšie že ten stroj má proste pomerne vysokú chybovosť, že nie, nie je v tomto úplne taký, taký dobrý ako tí ľudia. Ako zo všetkých vecí, ktoré sme popísali zrovna, toto to je to, čo je náročné, to mi príde také úplne neintuitívne. Ja by som tiež povedal, že zrovna nejaké lepenie folí musí byť už strašne jednoduché, ale kto vie, že v čom to spočíva, alebo v čom to je, že zrovna toto to, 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 musí byť. No a nakoniec tie telefóny dajú do škatúl, tie škatule dajú do väčších škatúl a tie väčšie škatule rozvezú po svete. A to a... sú potom tie škatule, v ktorých si to kúpime? Alebo sa to ešte... ešte nie, totiž to oni tie telefóny, hlavne tie, ktoré idú do Európy, skončia v Trnave. A to som vôbec nevedel, že v Trnave je veľké prekladisko a baliece centrum. A... Počkaj, skončia v Trnave, akože tie, čo idú pre Slovensko? Nie, tie, čo idú pre Európu, všetky končia v Trnave. Európa. A tam v tej Trnave sa ešte ako keby dokončujú tie balenia, tak aby boli pripravené pre jednotlivé krajiny. Hm. Takže v Európe, v Trnave je naozaj také veľké baliace centrum. A to musí byť riadne veľké, keď pre celú Európu? No, kto vie, do akej miery je to automatizované, naozaj neviem. Nebol som tam, dokonca som predtým aj nevedel, že takéto centrum tam je. Možno keď to niekto počúva z ľudí, ktorí tam pracujú, tak sa nám možno ozvu do tohto podcastu a povedia nám, že ako to tam vlastne celé prebieha. Dajte nám vedieť, toto musíme vidieť. Máme to tu hneď vedľa, ani sme o tom nevedeli. Dobre, ale vynechali sme ten dlhodobý test. To, čo si povedal, v zásade mi stačí. že už chápem, že ako sa to celé udeje a že je to aj otestované. Tak prečo potom ešte si spomínal, že ešte je tam jedna zložka nejakého dlhodobého testovania? No, je tam zložka dlhodobého testovania dokonca aj prispôsobená pre jednotlivých operátorov. Bolo tam... No predstav si to takto, že prídeš do jednej obrovskej miestnosti, velikánskej, ako telo veľkej, v ktorej sú 10 tisíc plus viac ako 10 tisíc mobilov. Všetky zapnuté, a všetky pripojené do nejakých sietí, na ktorých zbiehajú nejaké typy testov. Sú tam, ja tam si bol v tej izbe? Boli sme tam, áno, bol som sa tam pozrieť. Nevyzerá to inak nejako extrémne zaujímavo, že keď sa na to človek Ako pozrie, znie tak si, to parádne. Znie to strašne dobre, ale keď sa na to človek pozrie, tak si povie, hm, ok, tak zase nejaké, nejaké, telefóny za sklom. Tak lebo celý deň si sa pozeral na telefóny. Áno, ale tu na to bol, Ako bolo ich tam veľa, fakt, že ich tam bolo strašne veľa a oni boli s rôznymi verziami softveru, dokonca prispôsobené aj pre potreby jednotlivých operátorov, aj pre nejaké špecifika a zbiehali tam rôzne testy a tí výrobcovia si tam skúšali, alebo ten výrobca tam napríklad skúšal že ako by mu mohla zapracovať nejaká softverová aktualizácia v nejakej konkrétnej situácii. Čiže to budú vlastne také simulované životné situácie, v ktorých by sa mohli ocitnúť telefóny a skúšajú, že či to dlhodobo bude fungovať všetko. Ale to nie je každý telefon, ktorý sa vyrobí, to len vyberú nejaké náhodne? Neviem presne, či to je úplne pre každý telefón, ale bolo tam naozaj veľa rôznych modelov, aj staršie, a skúšalo sa tam naozaj všeličo, rôzne softwarové verzie. Lebo hovoril si, že keď vyjde z linky, tak sa rovno zabali a ide do Trnavy. Ano, Takže ano. asi nie každý, ktorý vyjde z linky, bol takto testovaný. Že to je... Nie, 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 toto, toto, už, je, toto už je, to dlhodobé testovanie. Oni si tam vyberú proste niekoľko vzoriek, ktoré hm. takýmto spôsobom dlhodobo skúšajú a predpokladám, že to slúži aj pre vývoj aby do budúcnosti vedeli čo môžu od toho očakávať alebo keby napríklad nejaký používateľ nahlásil, že má problém, že niečo niekde nefunguje, že by prišlo nejaké hlásenie tak oni sa tam pokúsia nastimulovať tú situáciu aby to, aby to dokázali nejako povedzme, že odstrániť alebo preveriť Čiže rôzne verzie softvéru, rôzne spôsoby pripojenia, ako to spolu vlastne celé funguje. Testovali tam niekde aj fyzickú odolnosť, že, také tie, že, že hač vyhozem a takéto veci? Toto bolo povedzme, že posledné také veľké stanovisko, kde, kde to ukazovali a naozaj tam boli niekedy až dosť komické roboty, ktoré skúšali a nielen smartfóny, ale mali tam rôzne typy, napríklad hodinky tam boli a skúšali, že čo to všetko znesie alebo ako to môže fungovať. Boli tam napríklad tie nové skladačky a skúšali vyslovene otvárať a zatvárať pod rôznym tlakom a že koľko razy to dokáže, dokážu takto spraviť. Čiže bol robot, ktorý stále otvára zatvára, a zatvára, aby si videl, že po koľkých zatvoreniach, a ja nevieme je tam nejaké už... Presne, a celé to problém. bolo sledované kamerou, ktorá z toho vytvárala nejakú automatizovanú správu, aby proste zistili, že kedy bol ten moment, že sa náhodou niečo pokazilo bol tam naozaj robot, ktorý hádzal tie telefóny o zem úplne presne. aj hádzanie telefónu o zem je robot, hej? No určite, tak asi by bolo asi jednoduchšie dať tam robota ako nejakého mimoňa, ktorý príde do roboty v tých modrých monterkách a povie si, že tak dneska mám zlú tak ho teda šláhnem ešte viac. Si predstav, že by tvoje jediné povolanie bolo, že 8 hodín hádzať o zem telefón. A vieš, aké by som potom ruky, ak Schwarzenegger. A potom konečne už ti skončí šichta, zoberieš si ten svoj telefón a prvé, čo spravíš, trepneš ho o zem. A si, že zase. Zo zo zvyku, no. Tak toto tie roboty nerobia, toto, toto to, to, takéto, takéto problémy roboty nemajú. Oni naozaj to hádžu presne stanovených cykloch, z presne stanovenej výšky, presne stanovenou silou. Čiže asi ich tam bolo viac, hej? že jeden z väčšej výšky, jeden z menšej a tak? Videl som jedného, ktorý to robil, neviem, určite ich tam bolo aj viacej. A ako to bolo, že on a... ho zobral do nejakej, že... Ruky robotickej zvic hodil, Alebo hodila? No náš také dramatické to nebolo. Bol to v podstate ako bežiaci pás a na konci, keď prišiel, tak doslova spadol. Hej? Na konci uh -huh. toho pása bol koniec a spadol z určitej výšky, tam, keď dopadol, tak ho zase zobrali a išlo toto kolečko stále dokola. Koleč do bol Tenisty istý? Ten istý áno. A takto. A takto skúšali, že koľko to vydrží. Potom... A už bol taký dobuchaný, keď si ho videl, alebo ešte bol v pohodi? tento vyzeral úplne v pohodičke a to by ma zajímalo, že čo by to spravilo, keby to dal z druhého poschodia na štrk. Tak Takže... z akej výšky asi to bolo? Mm, do pol metra možno. Tak nič. Tak to je tak z vrecka možno. že to, Hej. že takto človek. A na čo vypadne. na nejaký železný povrch alebo betonový? alebo čo? Neviem, čo to bolo za povrch. Vyzeralo to ako zľahka pogumovaný, nejaký bežný kameň alebo niečo podobné, ale naozaj nemohol ne, ne som sa toho dotknúť. čiže mô hovorím iba to, čo som videl, alebo že to ako bolo ako, si ako, za ako to tam alebo čo, nie? Presne, všetky tie testy boli za sklom, aby neboli ovplyvnené nejakými okolnostiami. alebo pretože tie testy boli napríklad pri vysokej teplote, Aha. že skúšali ich dávať do veľmi vysokej teploty, až teraz existuje čím napríklad zmena z tepla do chladu, či mu blíži nejakým spôsobom. Aha, čiže aj takéto tam boli testy. Všelijaké možné aj. Z tepla do chladu bolo ako, že jak to nasimulovali? To bolo skôr o tom, že to, tieto všetky veci boli v tých tmavých škatuliach a iba ti povedali, že zhruba, že na čo si uh -huh. máš... Čiže na... ten pádajúci Hej, si videl, ale to. si, si videl, tak teplo chlad to ti nič neukáže, aj keby si to videl, tak akože okay. nič z toho ne, nemáš. Boli tam niektoré také testy naozaj, že vyslovene komické, že bol tam, bol tam robotické rameno, doslova celé rameno ako ľudská ruka. Začína to Na dobre. konci malo prilepené hodinky, normálne zaviazané remienkom a celý čas sa tvárilo, že pláva kraula. A Vo že... vode či vo vzduchu? Vo vzduchu, iba nebola tam voda. A zistevali, že do akej miery to dokáže presne merať aj po dlhších tréningoch kraula. A ten robot nerobil nič iné, iba teda točil s tým, ako keby to vyzeralo, že pláveš si to skúšam predstaviť, to fakt vyzerá ako v nejakom scifičku, alebo neviem, v nejakom Westworlde, alebo tak, kde tam skúšali tie jednotlivé časti tých robotov, že prídeš tam jedna ruka hádže mobil o zem, druhá robí kraula, neviem čo. Je to tak a skúšali tam aj rôzne materiály, potom celá ako jedna taká časť nebola ani tak o celých mobiloch, ale o jednotlivých nejakých komponentoch alebo o materiáloch. A tam nám povedal pán veľmi zaujímavú vec a to som fakt nevedel doteraz, že si predstav, že máš telefón, ktorý má Gorilla Glass od spoločnosti Corning. Dneska to má takmer každý taký, povedzme, že od strednej tredy vyššie, skoro každý telefón to má. Ja som si myslel, že pokiaľ, doteraz som si myslel, že pokiaľ si ten výrobca objedná od Corningu Gorilla Glass, tak to ten Corning niekde vyrobí v nejakej fabrike a doručí mu to na objednávku, že on to tam potom iba nalepia. Ale nám povedali, že nie. Že to funguje tak, že od Corningu si objednajú surovinu, doslova nejaký materiál, z ktorého sa to vyrába, dostanú patentovaný technologický popis k tomu, že ako to vyrobiť, a už to potom vyrobia sami. A normálne, že teda aj Samsung vyrába si sám tieto Gorilla Glass skla na to, aby ich potom dokázal používať vo svojich telefónoch. Tam na mieste, kde si bol tých robia? Neviem, či to robia priamo tam, to nevidel som ten proces, iba som videl, alebo som sa rozprával s tým pánom a mi hovoril teda, že takto to funguje. No a to testovanie bolo nejako na to zamerané, keď si vravel, že niektoré testy boli zamerané na konkrétne komponenty, tak si sa chcel dostať k tomuto, že... Áno, boli, boli tam napríklad aj odonosť voči škrabancom. To sa ako testoval. Fú, neviem. Ja, ja som... To bolo zase v tej nejakej... Presne, uzavretie... presne tak, že toto bola toto bolo jedna z tých uzavretých stanovísk, ale tam ide o to, že verím im to, že to testujú, minimálne z toho hľadiska, že inak by asi im to ne, asi by to nedávalo zmysel, keby to nemali vytestované, či to vyrábajú dobre, či tam nie je nejaký problém a podobne. Ty si to už trošku naznačil, keď sme sa bavili o tej čínskej továrni Huawei, ale aký je tvoj dojem z týchto návštev? Predpokladám, že oni ti ukážu to, čo ti chcú ukázať, ako si to vlastne aj spomenul, že je to tak trošku možno potemkinovská dedina, ale skús to nejako popísať celé, že aký bol tvoj dojem, že videl si to, čo si chcel vidieť, alebo si videl len to, čo ti oni chceli ukázať? V prípade tej Číny to bolo viacej také trošku strojené. Tam bolo jasne vidieť, že to majú všetko nalinkované na minuty. A typol by som si, že sme neboli zďaleka jediná návšteva v ten deň, že tam to naozaj sa otáčalo, že v momente, keď my sme vyšli, tak už z druhej strany vstupovali ďalší a tak. Koľko ľudí asi vás bolo ako v tej skupine? No, okolo 10 možno. Uh -huh. A takto, že sa to tam naozaj točilo. A pokiaľ ide o tento Samsung, tam mi to prišlo také, také komornejšie, že to, možno to nemajú úplne ako bežnú vec a naozaj tam boli aj tí ľudia z výroby, ktorí o tom hovorili, podľa mňa, ktorých jedinou povinnosťou nie je to, aby tam každý deň 8 hodín sprevádzali nejaké návštevy, ale teda keď sme už teda prišli, tak nám o tom niečo porozprávali. Čiže Bo... v tej Číne napríklad neboli priamo ľudia z továrne, že nevedel si sa ich priamo opýtať nejaké technické detaily a tak? Takto, priamo ľudí z továrne, ktorí tam pracujú, tam bolo zakázané s nimi aj priamo komunikovať, že niečo sa ich pýtať, ako aby sme ich nerušili od práce. Ale pokiaľ išlo o toho človeka, ktorý nás tam sprevádzal, tak to bol doslova sprievodca ako guide. Keby sme si v Bratislave objednali guida, ktorý nás prevedie po tom meste, tak to bola jeho práca, že sprevádzal. Ale to je zaujímavé, že chcú ukázať, ako sa majú ich zamestnanci dobre, ale zároveň sa ich zamestnancov nesmieš na nič opýtať. Je to, áno, je to taký malý paradox. Na druhú stranu asi neviem, čo by som sa po snažil spýtať a predpokladám, že po anglicky by mi tam asi málo kto bol schopný odpovedať nejakú vec. Are you happy? Very happy, very happy. Only 8 hours. No teda v Samsungu to bolo lepšie, čiže si sa aj, čo aj si sa aj pýtal nejaké akože detaily technické? Tak? Áno, pýtal som sa konkrétne na tento, na tento Gorilla Glass, toto je vec, ktorá ako nebola štandardnou súčasťou prehliadky a pýtal som sa na to a prekvapilo ma, že som dostal aj takúto povedzme, pomerne detailnú odpoveď, lebo to nie je úplne bežne známa vec. Ako to bolo z hľadiska bezpečnosti, že mohol si tam napríklad fotiť alebo môžeš teraz popisovať nejaké tie veci, čo si tam videl, ako toto funguje? No toto je v podstate dôvod, pre ktorý nahrávame podcast a nepíšem to ako článok, lebo fotiť sa nesmelo, nesmelo sa nahrávať ani video. Dvoch? A Ani v jednej, ani v druhej. A celkovo, čo si o ťa môžem odniesť, sú nejaké moje poznámky z toho, čo som si spísal a potom moje dojmy. A ja teraz nejako interpretujem vo forme podcastu. Čiže obrázky nemám, bohužiaľ. Maximum, čo sme, mohli, čo sme mohli odfotiť, bola fabrika zvonku, ale to mi prišlo také, že na čo to robiť. A ja ste také, a... že odovzdali telefóny a také veci? Či... V tej čínskej fabrike áno, tam to bolo tak, že tam sme museli normálne do skrínek odozdať v podstate všetko, čo sme mali pri sebe a tam to zamknúť. A tu bolo skôr o tom, že nám zalepili kamery na tých smartfonoch, uh, smartfónoch takými špeciálnymi nálepkami, ktoré keď sa strhli, tak tam ešte ostali po nich také malé, také malé zvýšky, aby to naozaj že len tak niekto to akože neodchlipol, neurobil fotku a potom to zase nedal. Ale mali sme vypodpisované nejaké NDAčka o tom, že to naozaj robiť nemáme a myslím si, že by to ani nikto nerobil už teda, keď sme sa dohodli na tom, že, tam, že to navštívali a nebudeme to fotiť, tak to asi nikto nefotil. Znie to parádne. Ani som nevedel, že toľko sa dá povedať o továrni na telefóny. No ani ja popravde. Do ktorej sa ideš pozrieť na budúce? aj do všetkých by som sa radšej pozrel. Tieto veci ma je, strašne bavia. Alebo ktorá je taká, že ktorú by si chcel vidieť? že Máš taký nejaký cieľ, že kde sa dá ešte niečo zaujímavé vidieť? Vieš, ja by som fakt chcel do tej trnavy, my sme o tom už hovorili, ale naozaj ha. by som sa chcel ísť pozrieť do toho baliaceho centra v trnave. Mňa to vždy strašne zaujímalo, že keď si otvorím to malinká, tie balenie telefónu a všetko tam je naskladané absolútne dokonale presne a keď to raz vyberiem, už to nikdy v živote do tej krabice nenatlačím, vždy to, to proste trčí na jednu stranu. Takže ako sa to robí, čo, čo z toho robia stroje, čo z toho robia ľudia, či naozaj sú nejakí ľudia, ktorí balia tie papieriky tak, aby boli presne zrolované na tých jedno tých miestach, alebo ako to je, že toto by ma naozaj zaujímalo. Aký majú návoj, asi musí mať nejaký manuál na to, že tu to zohneš a tu to otočíš presne takto a vtedy sa tam zmestí a inak nie. A ja si tiež myslím, že to tak nejako musí byť. Vlastne. Áno, vlastne. áno, ale dneska to už predpokladám robia stroje, ale boli podľa mňa časy, kedy toto naozaj robili ľudia a boli na to nejaké návody. To je pekný záver, že bol som v Číne, bol som v Koreji, ale chcem ísť teraz do Trnavy. Tak, tak lepšie to už ani neuzavrieme. Díky, áno, že si si našiel čas a že sme to mohli takto zhrnúť. Bola to parada. Ďakujem za pozvanie. Ak by ste ešte chceli počúvať ďalej a neviete čo, tak v nedelu sme s Marekom Jurčíkom vydali zaujímavý podcast o tom, ako je to s tými výpovediami o UFO v s reprezentantov v USA. Či to dáva zmysel a ak náhodou nie, tak prečo to tí ľudia vlastne hovorili? Tento podcast nájdete v rovnakom kanáli ako ten, ktorý práve počúvate a najlepšie urobíte, ak sa prihlásite na odber. Podcast sa volá Technologický podcast Share a nájdete ho v ktorejkoľvek podcastovej platforme. Ak nám chcete niečo odkazať, môžete nám napísať na živé Ďakujem.